Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Keď človek dostane cievnu mozgovú príhodu alebo utrpí poranenie mozgu, jeho ďalší život a kvalita jeho ďalšieho života záleží od toho, ako skoro začne rehabilitovať a aká kvalitná jeho rehabilitácia bude. V tejto rehabilitácii v poslednom čase v Európe, ale aj na Slovensku začínajú ľuďom pomáhať roboty. A o robotickej rehabilitácii sa dnes budeme rozprávať s rehabilitačným lekárom Matejom Filopom z rehabilitačného zariadenia Levita. Dobrý deň, prejem, dobrý pán deň, doktor. Prejem. Pán doktor, aká je to teda forma rehabilitácie? Čo všetko roboty v tej rehabilitácii robia? Ako ľuďom vlastne pomáhajú? Rehabilitácie vlastne ako delíme na kvázi konvenčné, nekonvenčné. To sú aj klasické rehabilitácie a potom tie nekonvenčné sú robotické rehabilitácie. To sú kvázi, ako povedať, asistované, ktoré pomáhajú tým ľuďom podľa určitých parametrov a nastavení cvičiť s tými dotyčnými ľuďmi a pomáhajú vlastne navodzovať ten stav, aký potrebujeme rýchlejšie ako pri klasickej rehabilitácii. Keď to tak mám skrátke povedať. Čiže oni ako keby urýchľujú a zintenzívňujú ten efekt toho cvičenia. Áno, presne tak, áno. Kde sa s nimi u nás môžu pacienti stretnúť? Je to napríklad už v nemocnici, lebo asi tá rehabilitácia by mala začať čo najskôr. Ako to je? Tieto špecializované robotické prístroje sú väčšinou v rôznych súkromných zariadeniach, ale v nemocnici sa môžeme stretnúť už s jedným prístrojom, taký že častým, volá sa, že motodlaha napríklad, to je prístroj, ktorý sa používa po operácii kolien a on vlastne asistovane roboticky manevruje s tým kolenom, že ho dáva do pohybu. Vlastne sa nastaví, že koľko stupňov, a postupne sa robí väčší a väčší pohyb toho daného kolena. To je akože príklad, ale potom sú ešte tie špeciálnejšie, tie také náročnejšie robotické prístroje, ktoré pomáhajú na také vážnejšie stavy. Hej, napríklad, keď človek nemôže chodiť alebo nemôže zdvihnúť niektorú končatinu. Áno, napríklad pri tých určitých paretických diagnózach, skleróze, multiplex, Parkinson, mozgové cievnej príhode, to už sú také náročnejšie stavy, kde už vlastne treba aj zasah tie robotizované jednotky. Musí byť človek v nejakom stave, aby mohol začať rehabilitovať s pomocou robotov, alebo je to také, že je to určené prakticky pre kohokoľvek, kto tú rehabilitáciu potrebuje? Ako takto vám poviem, že sú určité poruchy. Jedno sú funkčné a jedno sú fakt na základe nejakých silných, vážnych ochorení. A už aj pri tých funkčných poruchách, napríklad deti sa narodia s nejakou vádou alebo majú nejaké skrátené končatiny, hej, ako funkčné poruchy, tak vtedy je tá robotická rehabilitácia dobrá, ale potom sú také vážne stavy, že napríklad, jak som hovoril, mozgová príhoda, kde už je na nejaké podklade nejakého vážneho patologického procesu, tak tam sa odporúča táto robotická rehabilitácia, že vlastne pomáha to aj skôr na tieto vážnejšie stavy, ale aj na tie také nie až také vážne stavy, také funkčné stavy. To ako príklad hovorím, ale keď hovoríme o tých funkčných stavoch ľudia po cievnej mozgovej príhode, ale aj deti s DMOčkou, aj ľudia po ochoreniach, teda aj po ochoreniach mozgu, po operáciách, po úrazoch, často trpia parézou jednej končatiny alebo polovice časti tela, majú spastické tie ruky, to znamená majú v nich skrč, ktorý im tú ruku drží. Dá sa napríklad aj takéto niečo vyriešiť pomocou robotickej rehabilitácie alebo zlepšiť? Áno, so spasticitou sa stretávame dosť často na Slovensku a tieto robotické rehabilitácie majú určité nastavenia, ktoré vlastne tú spasticitu postupne uvoľňujú. Pri tých diagnózach, čo ste vymenovali, áno, je to najčastejšie. Stretávame sa s tým dennodenne. Už spastica vytvára po nejakom čase po týchto ochoreniach, takže vlastne u nás nastavujeme aj tú liečbu tak, aby tá spasticita uvoľňovala. Samozrejme je tam aj iná liečba, to je liečba neurologom a neurolog určitými aplikáciami, napríklad botoxovou aplikáciou vie uvoľniť ten spazmus, ale ten pohyb robí tiež dosť veľa tých úkonov, ktoré vlastne tú spasticitu uvoľňujú. Poďme si možno skúsiť tak všeobecne povedať, že aké druhy robotov ľuďom pomáhajú? V čom napríklad? Čo môže taký robot, v čom môže človeku v tej rehabilitácii pomôcť? Tie roboty sú také rôznorodé. Uh-huh. Horné končatiny, dolné končatiny, kde vlastne človek ani sa nezapája poriadne, potom také, kde už človek asistuje. Že už je taká asistovaná časť. Napríklad je stroj na chôdzu, na
dolné končatiny. Presne sa človek zafixuje a ten stroj chodí za neho. Potom sú napríklad... To musí byť krásny zážitok možno pre ľudí, ktorí chodili a nechodia. Ako keby vrátiť možno, že v pamäti aj tomu mozgu obnoviť v pamäti tú chôdzu. Áno, jednak aj to, že ich to baví. A druhá vec, aj majú tam aj obrazovky rôzne, že vlastne oni vidia, že nejakú scenériu, prírodu, kade kráčajú, takže ich to fascinuje a ten pocit šťastia, že znova chodia, je neopísateľný. Keď ste toto povedali, napadlo mi aj to, že títo ľudia aj po úrazoch, aj po týchto cievných mozgových príhodách im sa zmenila kvalita života. Zmenila sa im kvalita pohybu, zmenilo sa im prežívanie. Oni mnohí sú možno depresívni alebo apatickí, nemajú chuť cvičiť, je ťažké ich motivovať. Pomáhajú aj v tomto tieto roboty? Áno, áno. Oni vlastne, pacienti, si predstavte, že máte nejaký svoj život, svoj stereotyp života. My berieme vlastne chôdzu ako niečo samozrejme. Hej, je to samozrejmosť, ale teraz si predstavte, že človek z toho vypadne, nevie chodiť. Je to šok, lebo to bola samozrejmosť, teraz už to samozrejmosť není. Musí sa dostať naspäť. To je tá kvalita života, že mal určitý život, určitý sociálny status, určitú prácu. Teraz sa potrebuje ten človek zaradiť čo najrýchlejšie. Takže ako prvé samozrejme príčina, tá choroba, nech sa lieči, a potom tá pohybová zložka, napríklad po cievnej mozgovej príhode, je farmakologická intervencia neurologom a následne potom už začíname s rehabilitáciou po stabilizovaní pacienta. Čím skôr, tým lepšie. U nás je, dá sa povedať, niekedy táto rehabilitácia problém, lebo ľudia sa snažia zistiť, kde by mohli tomu svojmu blízkemu pomôcť, ako by sa mohli ešte k nejakej rehabilitácii dostať. Ľudia, že sa na to robia rôzne zbierky, pretože na to samozrejme nemajú peniaze, nie je to ani také lacné, ani jednoduché. Kde by sa ľudia možno o tej rehabilitácii mali dozvedať? Takže vždycky, keď nastane nejaká diagnóza, tak u toho dotyčného lekára, ktorý ustanovil napríklad, vezme si, ak cievne príhody dneska spomíname mozgové, človek dostane cievnú príhodu, ako prvé ho má na starosti neurolog, ktorý ho dáva do poriadku, plus iní konzilianí lekári, internisti a podobne. Nastaví sa liečba a následne toho už potom pacienta a príbuzných ten lekár oboznamuje, aké sú ďalšie postupy, a v rámci toho povie aj o rehabilitačnom. Medzi prvými postupmi na tejto neurologickom oddelení je, že je prizvaný už k lôžku pacienta fyziater, ktorý je na danom oddelení, lebo my nemáme iba na Slovensku rehabilitačné oddelenie ambulancie, ale sú zodpovední fyzioterapeuti, ktorí vlastne kolujú po oddeleniach ortopédia, neurológia a podobne a cvičia s tými pacientmi. Takže už po stabilizovaní hneď sa ide k danému pacientovi a robí sa napríklad vertikalizácia, učí sa stáť ten pacient, hej. Robia sa s ním základné cviky a už napríklad aj to, keď sa robí antidekupitárne polohy, to je vlastne, my máme dekupity pre ležaniny, už to je forma rehabilitácie. Takže on začína už čím skôr. Čiže to už je nejaká manipulácia s tým telom. Presne tak. A vlastne to je ten začiatok, keď už začínajú sa oboznamovať, že toto sú nejaké základné veci v rehabilitácii, a potom následne doktor povie, bude napríklad preložený na oddelenie, alebo ide na ambulantnú časť, alebo im odpíše tieto stavy sa dajú liečiť tam a tam a proste odporúčiť ďalej. Používajú sa roboty aj pri rehabilitácii detí? Áno. Tu treba povedať, že tie robotické rehabilitácie sú rôzne prístroje. A tie rôzne prístroje majú rôzne parametre. Daný parameter nie je vhodný napríklad pre človeka s inými parametrami. Takže pre deti sú vyvíjane špeciálne robotické prístroje. Také vlastne na tom istom princípe, len pre iné výškové, hmotnostné a podobne parametre. To znamená, že tam sú možno nejaké hry alebo niečo podobné, čo týmto deťom vlastne je blízke a čo ich motivuje k tomu, aby sa hýbali. Sú aj nejaké diagnózy, ktoré sú kontraindikáciou? To znamená, že sú to ľudia, ktorí na toto nie sú vhodní? Tak samozrejme, keď je pacient v kome napríklad, alebo aktívna chemoterapeutická liečba, keď je onkologický, a tam vždycky my ako lekári vyšetrujeme, či je človek schopný rehabilitácie, akú má únavu, či tá diagnóza mu nesťažuje život. Najprv musí byť porešená tá základná vážna diagnóza. A jasné. Potom je tá rehabilitácia. Vždycky je to na zvážení lekára, preto musí ísť prvé vyšetrenie rehabilitačným lekárom. Potom už sa lekár nastaví ten daný, volá sa to, že individuálny liečebný plán, kde je vlastne individuálny liečebný telocvik, potom dané fyzikálne terapie, robotické terapie a podobne. A následkom toho už sa určuje, či je vhodný, či nie, a ide cvičiť a nejde cvičiť. No. Dajú sa tieto prístupy kombinovať? Že sa kombinuje klasická rehabilitácia s touto robotickou? Áno. Akože vždy je to vlastne symbióza jedných tých fyzikálnych terapií, cvičenia s robotmi, lebo roboty robia nejaké opakovania, to vlastne to, že repetitívne. Vlastne tým človek, keď opakuje, je tam vlastne
nejaký navozuje taký, ako by posilnil ten prenos medzi mozgom a miechom, ak mám pravdu povedať. Čím viac opakovaní a správnych opakovaní, tým ten mozog sa ako keby učí znova tie pohyby. Sa vytvára tá nová dráva. Áno, tá nová dráva a tie nové signály. To znamená, že toto ľuďom pomáha. Ľudia po cievnych mozgových príhodách a ľudia, teda, ktorí majú nejakým spôsobom poškodený mozog, majú problém nielen s chôdzou alebo nielen s pohybom, ale majú problém, dajme tomu, aj s rečou, s porozumením reči, majú problém s kognitívnymi vecami, majú problém so zabúdaním, zapamätaním si. Môžu aj v tomto pomôcť roboty? V určitým zmysle áno, lebo sú tam aj nejaké vizuálne vnemy z tých robotických častí, takže tí pacienti áno, tak vizuálne vnímajú aj tam aj nejaký feedback od nich vizuálny, takže, alebo sluchový a podobne. Keby ste možno porovnali to isté cvičenie, ktoré robí človek s pomocou robota a ktoré robí sám, dá sa nejako časovo odhadnúť, že okoľko skôr príde ten efekt, keď to robí s pomocou toho robota, keď ste hovorili, že to urýchľuje, alebo teda zlepšuje ten efekt toho cvičenia? Máme to trošku všeobecne. Uh-huh. Zoberte si, človek cvičí s človekom. Fyzioterapeut má zdroj energie, akože ľudský zdroj vlastne, že svoju energiu, ktorá vlastne sa postupne vyprcháva a on vlastne učí toho pacienta, čo má robiť a tých pohybov má byť neskutočne veľa. Čím viac pohybov, tým lepšie. Len už je tam aj jednak tá energia fyzioterapeuta a druhá vec, či tie pohyby sú správne. Táto robotická rehabilitácia je napojená na elektrickú energiu. To znamená, že tam non-stop tie pohyby vie vykonávať ten robot, on sa neunaví, dokiaľ je teda zásoba energie elektrickej a tých pohybov je niekoľko mnohonásobne viac. Samozrejme, treba prihľadnúť na pacienta, že aj on postupne nevládze, ale časovo, ja vám to poviem jednoducho, je to individuálne. Záleží od stavu tej diagnózy, keď je horšia tá diagnóza, je to na dlhší proces. Keď napríklad mozgová príhoda ľahšieho typu, tak áno, taká ľahká hemiparáza príkladom, tak áno, tam už je to rýchlejšie. Od času vám neviem povedať, to by som nechcem klamať, tak poviem vám to takto radšej, že obecne, že individuálne. Preto vždy po nejakých cvičeniach sú nejaké časové odstupnosti, keď sa robí kontrola a zisťuje sa, dané cvičenie robí dobre, nerobí, zvýšime zaťaž, znižíme zaťaž a podobne. A čo ste spomínali tú fyzikálnu terapiu, napríklad to je ak tá symbióza, že vlastne vidím napríklad niekde spasticitu, dávame cvičenia proti spasticite, uvoľňuje sa to, ale pridáme tam aj termoterapiu napríklad, čo je tepelná liečba a urychluje ten daný proces, takže... Viem, tak... že spasticita sa napríklad aj botoxom rieši niekedy, áno. že sa pichajú inakcie botulotoxínu. Na to má kompetencie neurológ, áno, on to odhadne, áno. Oni majú za špeciálne školenia a uvoľní to vlastne neuromodulátor, ktorý uvoľňuje svalstvo. A potom ono to má akože dobre priaznivé účinky a keď vidíme, že daný pacient, tá spasticita je dosť taká náročná, tak ho pošlem ešte za neurologom na botox trošku. Zrýchli ten proces. Čiže sa to skombinuje. Áno, vlastne, áno, áno. Uh-huh. Keď hovoríte o tom, že teda hovoríme o pacientoch po cievnych mozgových príhodách, sú medzi vašimi pacientami aj mladí ľudia? Je to tak, že postihuje cievna mozgová príhoda aj ľudí v, naozaj v produktívnom veku, uprostred života, dá sa tak povedať? Bohužiaľ áno. Mám aj dostupné ako štatistiky, že aj tých mladších to zasahuje. Sám mám prax, že aj s mojimi kolegami, že chodia aj mladšie ročníky. Viete, to životospráva vonkajšie, faktory, naše faktory, ktoré sa nedajú meniť, napríklad genetické, hej, áno, genetické a potom tie vonkajšie správa, životospráva, vidíme, ako ľudia žijú, ako jedia, ako sa pohybujú a to všetko vplýva. Takže povedzme si, na rovinu je sedavý spôsob zamestnaní. Keď si spomenete našich rodičov, no, skoro už starí rodičov, prarodičov robievali na poliach, bola iná strava, teraz je iná strava. Tie pohyby už nie sú také, sú za počítačom. Máme určitý stereotyp toho sedu, 8-hodinový pracovný čas, je tam tá pohybová chudoba, to všetko so všetkým súvisí. Má to zmysel tieto rehabilitácie robiť v nejakých blokoch, ako sa chodí na liečenia, že ľudia chodia na 2-3 týždne a venujú sa tej rehabilitácii sústavne. Je to dobre takto, alebo sa to, neviem, dá robiť nejako prerušovane? Poviem vám taký príklad. Predstavte si človeka, čo cvičí vo fitku. Narastú mu svaly, počase prestane cvičiť, svaly ochabnú. To znamená, my musíme non-stop cvičiť. Každé ráno, stretching, cviky základné. Ako čo ľudia najčastejšie hovoria, nemáme čas. Ale ten čas na to cvičenie je potrebný. Lebo fakt tie stereotypy, ako chodíme, ako sedíme, ako
obedujeme, ako cvičíme, všetko treba mať správne nastavené. On sa hovorí, že keď si ten čas nenájdeme, tak potom si ho nájdeme. Áno, potom ten si ho čas musieť nájsť. No, si nás to nájde, deti. Presne tak, hej. Lebo rehabilitujú ľudia, ktorí rehabilitujú so strojmi aj inými druhmi rehabilitácie, napríklad rehabilitácia vo vode. Kombinuje sa to aj s takýmito cvičeniami? Pokiaľ je dostupné súčasť zariadenie svojej robotické rehabilitácie vo vode rehabilitácie, dá sa to krásne skombinovať. Voda robí taký menší odpor, aj nadľahčuje. Je to akože kvázi časti vodoliečby. A keď sme hovorili o tých mladších a starších ľuďoch, majú tí mladší nejakú výhodu oproti tým starším? Tak zoberme si, že majú viac energie. Hej. Mladý organizmus a rýchlejšia regenerácia. Postupne človek, ak viac starne, tá regenerácia je o niečo horšia. Takže tam ako vidím tú výhodu. Tak, Zažili ste už napríklad to, že sa pomocou tejto robotické rehabilitácie podarilo človeka vrátiť do pôvodného stavu? Ale jasné, podarilo. Bolo to potom krásny pocit, človek bol veľmi šťastný, ďakoval, bolo ich viacero. A ten človek už jak cvičil počas tých robotických rehabilitácií aj klasických, ostal a cvičil stále, každý deň cvičí. Hej. Ono niektorých cvičia hneď. Jak dojdu domov, cvičia stále, niektorí prestanú počase, ale sú takí, čo pravidelne cvičia, lebo vedia, že už tá rehabilitácia je doživotná. A je to naozaj také, že tá kvalita života závisí od toho, ako kvalitne sa ten človek zrehabilituje? Áno, ako kvalitne sa zrehabilituje. Či má dostatok vedomostí o tých pohyboch, ktoré má vykonávať, či aj dostatočnú chuť tie pohyby vykonávať a podobné veci. Keď ste hovorili, že robot má oveľa väčšiu v úvodzovkách ako nevyčerpateľnú energiu na opakovanie, na rozdiel od toho fyzioterapeuta, treba však aj pri tomto cvičení asistenciu fyzioterapeutov? Je to tak, že oni dohliadajú na tie stroje? Áno, jednak vec si predstavte, že máte nejakého ťažkého paretika a musíte ho do toho stroja dať, nastaviť, zafixovať, nastaviť jeho parametre, aktuálne pohybové rozsahy a podobne. Tak vtedy, akože aj v iných veciach, potrebujeme toho fyzioterapeuta. On musí aj dohliadať na to cvičenie. Robot bez toho fyzioterapeuta nepôjde. Proste potrebujeme to tam. Ja som dokonca videla, že to má rôzne levely. Že tí ľudia ako naozaj ako v počítačovej hre, že postupujú z jedného do druhého. Áno, práve že levely. A čím viac idú do toho vyššieho levela, tak tým viac tu ďalej cvičiť. A niekedy sa stane, že neviem ani odpojiť od tých prístrojov. Že ešte môžem chvíľu, že druhý čaká. Poďme. Takže hej, je to taká motivácia. Tá apatia potom tak klesá u nich. To je tak krásne vidno. Že oni kedy dojdú s takou nechuťou, ale keď začnú cvičiť a tie hry a hento a posúva sa, lebo vy musíte vidieť, aký je ten posun od začiatku choroby. Oni to porovnajú s predchorobím. Nechodím, tedy som chodil. Nie. Prestal som chodiť, už viem pohnúť špičkou, už viem napríklad trošku posunúť tú nohu viac. Tak treba od toho začiatku tej choroby porovnávať tieto výsledky a rozdiely. Čiže ako keby naozaj postupovať po malých krokoch, no je to asi základ každej rehabilitácie, že nechceť všetko hneď naraz, ale vracať pomaly, sa postupne. Pomaly človek ďalej zájde, sa hovorí. Po tej ceste chodia aj na rehabilitácie aj ľudia, ktorí, dajme tomu, sa do toho pôvodného stavu dostanú, alebo teda sú v lepšom stave, ako boli na začiatku ochorenia. Chodia si to nejakým spôsobom ešte ako keby obnoviť? Chodia na rehabilitačné pobyty? Áno, chodia. Akože chodia, ešte dávajú žiadosti, že chcú ísť znova. Či už ambulantne, na oddelenie, alebo robotické rehabky. Oni pomáha im to, majú nárok. Potom sú takí wellnessoví, to zase je na oddeleniach, že chcem masáže a tak, to nie sú rehabilitácie, aktívne cvičenia zapojené do toho životného procesu. A je skvelé teda, že naozaj dnes už aj tá umelá inteligencia a roboty vedia ľuďom aj v tomto pomôcť a vedia tomu ľudskému telu vlastne pomôcť, aby ten človek rehabilitoval tak naozaj, aby sa zrehabilitoval čo najlepšie, aby mohol žiť ďalej, čo najplnohodnotnejšie, lebo to je asi cieľom. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem a ďakujem, že ste boli u nás v štúdiu a že sa ľudia možno dozvedeli aj o takomto novom druhu rehabilitácie, o ktorom možno nevedeli. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a rád som vysvetlil, čo som mohol.